prečo práve Pilsi? Ako mladý som strašne veľmi často počúval tvorbu skupiny UGK z Houstonu, taká kapela, nepoznáš? A tam bol Bambi, Pimsi umrel a nejak takto vzniklo ako také legacy, bol to taký môj rapový hrdina, takže možno kvôli tomu. Ktorá z tvojich skladieb je pre teba absolútna topka? Je to niečo zo starého albumu alebo niečo z terajšieho? Ono sa väčšinou hovorí, že pre toho interpreta sú najzásadnejšie úplne prvé veci, ktoré napísal a platí to aj u mňa, čiže ja považujem pre mňa osobne za taký ten, nie že strop, ale také čo moje najväčšie srdcovky asi Lost a Pompeii, čo sú vlastne úplne moje prvé dve veci, čo som napísal. Ako je možné, že človek s tvojimi schopnosťami a prejavom začal s rapom tak neskoro? Začal som, kedy som mal potrebu začať. Vôbec som. Keby si sa ma pýtal predtým, než som začal pol roka, že či začnem rapovať, tak ti poviem, že čo ti jebe? Vôbec. Sedí tu vedľa nás Special Beats. Toto je človek, ktorý spolupracoval s Rytmusom na novom albume. Tá nepôjde. Krstný otec, čo na to hovoríš? Všetko prebiehalo super, komunikujeme naďalej, spolu riešime nové veci, takže pohode. Spolupracuješ so známymi menami zo scény? Z veľa, s celou scénou. Kto pre teba je najviac, alebo kto je tvojim vzorom? Ťažko povedať, väčšinou tá scéna má celkom dobré vzťahy, čo sa možno aj nezdá tak na prvý pohľad tým ľuďom, ktorí nežijú, alebo nemajú ten prehľad o tom, ale väčšinou tá scéna je súdržná, čiže ťažko vybrať niekoho a niekoho ne. Čo ty a ženy, ako tvoja priateľka zvláda tvoju slávu a tvoj úspech? V pohode, nemáme s týmto problém. Není nejak žiarlivá, má určitý odstup, ty musíš mať určitý odstup od týchto vecí. Kde vidíš cieľ alebo hranicu tvojich úspechov? Nevidím. Je to, bude ňou takto spomínaný Bentley alebo Benz? Neviem, či Benz, už som skúpil zase ďalšie auto a zase to je BMW, čiže ešte máme čas. Uvidíme a neviem, kde vidím cieľ. Budem robiť, dokiaľ ma to bude baviť, dokiaľ budem mať pocit, že viem písať, viem tvoriť a viem to robiť na dobrej úrovni. V momente, ak by som začal ísť dole, tak už to pre mňa nemá zmysel. Takže zdravím Prievidzu, máme tu strašne veľa našich ľudí, zdravím Baník Prievidza, všetci naši basketbalisti sú naši ľudia. Vidíme sa nejaké na zápase, alebo sa vidíme opäť tu na koncerte, držte sa. Môžem jebať celý svet!